Dobre, teda najprv by som začal takým biblickým profilom Božej vôle. Máme také dva pojmy. Jeden pojem je bule. Viete, že v starých mestách jestvovali tzv. Buletéria. Teda tam, kde sa stretla mestská rada, kde sa radili. V kláštoroch sa robili skrutínia. A potom máme výraz telema, ktorý je taký častejší, to hovorím o gréckej Biblii. V hebrejskej Biblii je racon, ako vôľa. A je spojená aj s určitou žiadosťou, s určitou požiadavkou. Teda ten výraz búle sa nachádza v knihe Job. A to je veľmi zaujímavá kniha. V tom slova zmysle, že Boh nejak dispenzuje svoju vôľu po tom, čo sa radí. Teda je tu akoby taká rada, do ktorej patrí paradoxne aj Satan. A teda Satan ako si sugeruje Bohu myšlienku, že treba toho Joba prevetrať. On na neho žaluje. Však on sa má dobre, pretože ty ho požehnávaš, ale len trošičku ho skús ho tak vyskúšať a uvidíš, ako sa zosype. A teda Satan nemá pravdu, ale Boh dá na jeho rádu. A vôbec to potom Jobovi nevysvetľuje, ako sa to stalo. Teda i v našom prípade v živote Božia vôľa nás môže tak rozhádzať, ako si to neočakávame. A Pán Boh nie je povinný vydávať zo svojho správcovstva. Pán Boh nám nie je povinný povedať, že prečo v našom živote sa odohráva to alebo ono. Ale teda skúsme sa potom viac menej sústrediť na ten druhý pojem. Telema, teda čo je Božia vôľa. My vieme, že medzi darmi Ducha Svätého jestuje aj duch rady. A on po hebrejsky sa nazýva Pele Joec. Ja som to dostal raz na skúške. Túto otázku, keď som chodil na biblický ústav, preto si to dobre pamätám. Teda, čo je tá dobrá rada? Čo je tá Božia vôľa? Všimnite si, že Božia vôľa je predovšetkým veľmi veľkodušná. A hneď to cítime v Biblii pri stvorení sveta. Keď Pán Boh stvorí svet, ako korunu všetkého stvorenia postaví človeka. A človek má nejakú autorizáciu od Boha, aby menoval zvierat a rastliny, aby im dával určitú definíciu, charakter. A to je v Biblii veľmi, veľmi dôležité, dávať meno. A teda Pán Boh je veľmi benevolentný k človekovi. Človek nevysadí rajskú záhradu. Boh ho tam uvedie ako do daru. Dáva mu všetko k dispozícii. Lenže všimnite si jeden detail. Ako je Božia vôľa veľmi veľkodušná, ona je aj obmedzujúca. Teda Pán Boh nedispenzuje, nedáva človekovi vôľu, by som povedal, v totálnom slova zmysle. Všimnite si, že mu hovorí, že tu je jeden strom poznania dobra a zla a toho sa nesmieš ani dotknúť. To hovorí potom Eva. Teda vidíte, že Božia vôľa na jednej strane je štedrá, na druhej strane človeka podrobuje určitej skúške, poslušnosti. A samozrejme, vieme, že čo sa stalo. Jednoducho, človek poruší túto Božiu vôľu. Aké sú konsekvencie? Teda konsekvencie sú asi tie, že človek nevie, ako viacej komunikovať s Bohom. Alebo Boh obmedzí komunikáciu s človekom. Tak by sme mohli povedať. A viac menej sa ľudský tvor dozvedie o Božej vôli buď cez Božie slovo, ktoré v dejinách spási, ako si sa naplňaš po Ježiša Krista, a predovšetkým cez veľké Božie skutky. Teda i tu sa dozvedáme čo? Že Božia vôľa je vždy zvrchovaná. Teda Boh sa rozhodne, že vyvedie svoj národ z Egypta. Či to faraón chce, alebo nechce. Teda Boh je vždy zvrchovaný. On si vyberá ľudí, ktorí prevedú jeho plán. A takisto sa z biblických textov dozvedáme, že Božia vôľa je milosrdná a je milujúca. Teda Boh napriek tomu, že človek strátil akési privilegium, priateľstvo, vzťah, je vždycky milujúci a milosrdný. Máme jeden veľmi pekný text v knihe Deuteronomium, 39. kapitole v 14. verši, ktorý hovorí: Slovo je veľmi blízko, je v tvojich ústach, v tvojom srdci, aby si ho uskutočnil. Teda vidíte, že tej nádhernej Mojžišovej kázni, teda 5. knihy Mojžišovej, kde si zhorí nebo, tam sa dozvedáme, že človek má, čo potom neskôr svätý Tomáš nazýva potenciál, poznávať
a plniť Božiu vôľu. Teda prispôsobiť sa jej. V knihe Tobiáša to máme ešte tak explicitnejšie, jasnejšie vyjadrené, že Tobiáš je požehnaný na základe Božej vôly. V 143. žalme máme veľmi peknú modlitbu: nauč ma plniť tvoju vôľu. Teda všimnite si, že v Biblii máme aj túto myšlienku. Máme určité Božie rozhodnutie, Božiu vôľu. Teda Boh je pripravený trestať. Napríklad v knihe proroka Jonáša. Teda je to taká paradoxná kniha, skoro taká satíra o Bohu. V tom slova zmysle, že je satíra o človekovi. Jednoducho, Tomáš, ja si myslím, že tam je taký jeho trošičku diabolský až úmysel, najprv nejde do Ninive, pretože nechce. Prečo by mal on Asýrčanom, nepriateľom židovského národa, hlásať pokánie a Božie odpustenie? Ale nakoniec ide, pretože ho Pán Boh aj prinúti, ale hlása Ninivčanom zväz o pokánie prečo? Aby sa neobratili. Aby ich Pán Boh vytrestal, aby ich Pán Boh zničil. Toto chce Jonáš. Jonáš nechce, aby Pán Boh bol milostrný, on chce vidieť zničenie mesta Ninive. Teda, niekedy to v našom živote tiež skúsujeme. Však ja sa za teba pomodlím, ja ti ho odpustím, ale sa mi neukazujú viacej na oči. Alebo nech ťa Pán Boh skáre. Teda, ale ja ti ho odpúšťam. Teda, vidíte ten postoj proroka Jonáša. Jednoducho ide do Ninive a je veľmi zranený z toho, že Pán Boh nekoná podľa jeho vôle. Teda tam sa stretáva Božia vôľa, veľmi veľkodušná, ktorá je flexibilná, nie je rigidná. Boh reaguje na pokanie človeka, na jeho vnútornú zmenu. A máme Božieho muža, aspoň v úvodzovka, alebo s otáznikom, ktorý, keď vidí, že Ninivčania sa kajajú, je veľmi rozžiarený a smutný, že Pán Boh nekoná podľa jeho predstav. Že nezničí mesto. Toto chcel Jonáš. A preto tam celá kniha sa končí podobným otáznikom ako podobenstvo marnotratom synovi. Teda ten starší chlapec pôjde do tej miestnosti, kde sa koná oslava na počesť návratu mladšieho a prorok Jonáš sa bude kajať, on sa zmení alebo sa nezmení. Teda Pán Boh mu ako si oznamuje, že ja mám zničiť mesto, kde je 120 tisíc ľudí, keď sa kajajú. A viacej nič. Teda mne sa zdá, že prorok Jonáš sa veľmi nechcel zmeniť, ale je to taká výčitka nielen židovskému národu, je to výčitka každému z nás. Teda vidíte, že Božia vôľa už v Biblii starého zákona je veľmi veľkodušná, je milujúca, odpúšťa, ale nie je nejaká determinovaná táto vôľa. Teda čo Pán Boh rozhodne, nie vždycky platí, pokiaľ vidí ľudskú odpoveď. Samozrejme, že sú Božie zákony a v tom je nebezpečenstvo morálneho relativizmu. Dneska sa o tom hodne hovorí o tejto téme. Ľudia spochybňujú Božie zákony, spochybňujú Božie slova, Božie pravdy. Však hej, ale to vykladali tak v stredoveku a toto už pre nás neplatí. A teraz je už trošičku iný svet a buďme trošičku flexibilní a zmeňme svoje názory. Pán Boh nie je taký. Pozor, treba vidieť určité pravdy. A treba vidieť a rozoznávať veľmi kritické Božie postoje a to si ešte povieme dneska, aby sme načrtli aj tému rozlišovania. Teda, keď ideme potom do Nového zákona a hovoríme o Božej vôli, určite tak pekný text máme v liste Hebrejom 10. kapitole. Hľa, prichádzam plniť Božiu vôľu. Teda Ježiš Kristus plní Božiu vôľu. A teda samozrejme, nielen Ježiš Kristus. Po ňom hádam Mária je takým najkrajším príkladom, ktorej prvé slova sú: hľa, služobnica Pána, nech sa mi stane podľa tvojho slova. A jej posledné slova v Kane Galilejskej: robte všetko, čo vám povie. Teda ona neprišla plniť svoju vôľu, ale tiež Božiu vôľu. A možno, že ešte taký žiarivejší príklad je svätý Jozef, pretože svätého Jozefa nemáme nejakú náuku cirkvi, že by bol nepoškvrnené počatý. Teda bol taký, by som povedal, najbližší našej koži. Všimnite si, že ako svätý Jozef postupne odburáva svoju vôľu. On chce Máriu prepustiť, on nejakým spôsobom sa nedá len tak ľahko presvedčiť, že ona počala z Ducha Svätého. Pretože tu sa odohralo len raz v dejinách a je to veľmi nepravdepodobné u každej ženy. Si predstavte vašu situáciu. Keby ste sa chceli ženiť, ja neviem, či máme takého kandidáta, a nevesta, ktorá by otehotnila, by vám povedala, že
počala z Ducha Svätého. Teda, že ju oplodnil samotný Pán Boh. Ja neviem, že čo by ten mladenec povedal. Ale v podstate Jozef má krížu. A premoží ju poslušnosťou. Vezne si Máriu za manželku. Mohol argumentovať 100 razy a ide s ňou do Betlehem a ide s ňou do Egypta. A z Egypta sa vrácia a nepríde do Nazaretu, do Betlehem, ale ide do Nazaretu. A celý život svätého Jozefa je charakterizovaný ako život bez slov, v poslušnosti, v pokore, v poznávaní Božej vôle. Teda, ono sa hovorí, tak žartovne tuším, tu citujem Patra Špidlika, že svätý Jozef je patron teológov. A som v tom slova zmysle, že všetky pravdy mu Boh komunikuje, keď spal. Teda, samozrejme, to by som nebol rád, aby ste teraz spali. Dobre, teda, čo je dôležité, aby sme pochopili, že i Božia vôľa žiada reciprocitu. Ako sme si to povedali, už o Božej láske. Teda Pán Boh nemiluje zadarmo, jednostranne. On chce, aby sa naša vôľa stretávala s jeho vôľou. A samozrejme, že o tomto budeme hovoriť, keď budeme preberať lekciu divína, teda v ďalšej prednáške. Zase Ježiš hovorí v 6. kapitole Evanjelia podľa Jana, že nik nemôže prísť k mne, pokiaľ ho nepriťahne Otec. Teda i my nepoznávame Božiu vôľu len tak automaticky v našom živote. Zase, aby som sa vrátil k prvej prednáške, je dôležité pochopiť, že Boh žije v nás. Že Boh žije v našom srdci. Ale nielen to. Že On je dôvernejší, ako hovorí svätý Augustín, v našom srdci a v našom vnútri, ako sme my sami sebe. Ja viem, že tomu je veľmi ťažko uveriť. A toto je ten základný kameň našej viery. Že my síce dôverujeme Bohu, ale tak 50-50. Len tak odtiaľ po odtiaľ. Teda zase na druhej strane, kto chce skutočne Božiu vôľu poznať, musí poznať sám seba, alebo činnosť Boha v sebe sám. Teda určite, že plnenie Božej vôle nie je niečo ako plnenie litery zo zákona. Plnenie Božej vôle chce, aby sme Boha poznávali predovšetkým ako osobu. A aby sme poznali aj dar, ktorý nám Boh dáva. Ten dar je dar Ducha Svätého. Teda my vieme, že celá reč Pána Ježiša pri poslednej večeri je o prísľube Ducha, ktorého ale nutne potrebujeme prečo. Predovšetkým preto, aby sme pomocou Božieho Ducha dokázali poznávať aj Božiu vôľu. Aby sme vedeli, že čo od nás Boh v živote žiada. Teda, samozrejme, že je dôležité niečo, čo my nazývame v špirituálnej duchovnej teológii duchovné vnímanie. Teda, vnímanie je o mnoho dôležitejšie ako naša disciplína. Teda, hovorí svätý Pavol v liste Kolosanom, citujem 9. 10. verš. Neprestávame sa za vás modliť a prosiť, aby ste boli naplnení poznaním jeho vôle a všetkej múdrosti a duchovnej chápavosti. Aby ste žili, ako sa patrí, ohľadom na Pána a páčili sa mu vo všetkom, tým, že budete prinášať ovoce všetkých dobrých skutkov a rás v poznaní Boha. Teda, keď potom čítate prvý list Solunčanom, ktorý bol napísaný takej dosť roztrasa najprvej komunite veriacich, tam hovorí svätý Pavol, že Božia vôľa od nás žiada predovšetkým svätosť. A viete, že svätosť znamená v biblickej reči aj odlišnosť. Teda človek nemôže byť až taký konvenčný. Boh je svätý, pretože je iný od ľudí. Okrem svätosti, svätý Pavol hovorí o modlitbe, o vzdávaní vďaky. Teda ustavične vzdávajte vďaky, ustavične ďakujte. Toto je taká omisia, taká medzera, ktorá nám chýba v našej modlitbe. Teda my veľmi málo vďakujeme Pánu Bohu za to všetko, čo máme. Potom určite je dôležitá trpezlivosť, dobre správanie, ktoré vedie ku slobode. Teda plnenie Božej vôle nie je niečo také otrocké, kde nás Pán Boh znásilní. Ale ono, pokiaľ je podložené láskou, potom človeka vedie k slobode. Keď človek miluje z povinnosti, koná nejakú Božiu vôľu v úvodzovkách len z povinnosti, z nejakého prinútenia, vtedy my nepoznáme, čo je Božia vôľa. A vtedy veľmi ťažko hovoríme o Božej vôľe ako také. Teda zase, čo je dôležité, keď chceme pochopiť Boha a jeho účinkovanie v nás. Myslím si, že
Dôležité je to, čo Biblia nazýva srdce človeka. A už sme si povedali, že srdce nie je len naše racionálne uvažovanie, ale sú to aj naše city. A samozrejme, že to je niečo ťažké, najmä niekedy pre mužskú psychológiu, pretože sme tak aj od prírody stvorení, aby sme boli viacej racionálni. Aby sme tak chladne kalkulovali, chladne uvažovali. Ale pozor, my máme aj naše city. My nemôžeme charakterizovať poprvé Božiu vôľu ako niečo determinované, niečo len veľmi konkrétne, niečo, čo sa dá identifikovať s nejakým systémom. Teda dneska nás učia určitej logike a prebárs, ja som chodil na reálne gymnázium a ja neviem, mučili nás matematikou, aby nás naučili logicky myslieť. Lenže Pán Boh vždycky taký determinovaný a logicky nie je. Už sme si to povedali, že Pán Boh aj odpúšťa. Pán Boh aj mení pohľad na človeka. Pán Boh je aj flexibilný. A samozrejme, že na jednej strane pri poznávaní Božej vôle je dôležité to, čo my nazývame disciplína. Teda určite, že disciplína je dobro, ktoré nám dal človek. My dokážeme byť aj voľovo determinovaní. Ja si myslím, že pri vzťahu Pánu Bohu viac si dokážu tí, ktorí, ja neviem, sa dokážu nejak prinútiť vstať ráno o 5. alebo 6. A dokážu si rozdeliť svoj denný program tak, aby skoro stávali, aby si zadelili hodiny a svoju činnosť, aby ostalo niečo pre Boha. Teda, len tu preruším, dneska sa hovorí dosť o desiatkách. Teda, to je určitá téma, ktorá v Biblii je vždycky platná. Debatujeme o to, že koľko máme dať z nášho platu na chudobných, na cirkev, na dobročinnú činnosť, na misie, ale tie prvé desiatky by sme mali dať Pánu Bohu. A teda určite, že v tom je dôležitá nejaká pevná zásada, nejaká disciplína. Lenže všimnite si, že koľko deň má hodín. Koľko má deň hodín? 24, nie? Koľko je jedna desiatka Pánu Bohu? Nejaké 2 hodiny 20 minút som to vypočítal. Teda, keby sme každý deň Pánu Bohu dali 2 hodiny 20 minút, dobre, zľavíme 50%, lebo potrebujete aj drýchmať. Alebo, no, hádam, nepotrebujem až polovicu času. Zdáme takú tretinu z toho. Ale vždycky nám to vychádza tak na takú hodinu a pol, čo by sme mohli dať Pánu Bohu. Teda keď nemáme disciplínu k tomu, aby sme ten čas dali Pánu Bohu, čo si je zlé znite v Dánskom kráľovstve, ako hovorí Shakespeare. Teda čo si nie je v poriadku. A preto si myslím, je dôležitá disciplína ako dar od Pána Boha, aby sme si ten čas zariadili. Aby sme urobili všetko preto, aby tá hodina alebo vyššie hodiny pre Pána Boha ostalo. To ja samozrejme, že mal som človeka, keď som bol v zahraničí kňazom, ktorý prišiel pokrstiť svoje dieťa a keď som mu dal nejakú podmienku, že predsa by sa mal nechať aj poučiť a prísť na nejakú náuku, vyskočil na mňa. Či ja neviem, že on pracuje 16 hodín denne. Priority a priority. Teda, začni pracovať len 8, lenže pre ňoho to bolo, ja neviem, by sme sa asi posekali, pre ňoho som bol nejaký lenivý farár v odzovkách a on mal pravdu, pretože on pracoval, on potreboval ten čas a on nemohol prísť na náuku. Ale či toto je cieľ nášho života? Pozor, i disciplína nie je cieľom, je určitým prostriedkom. Teda nie je to, čo my nazývame sumum bonum. Pretože keď máme nejakú silnú disciplínu, tá môže viesť aj k nejakej obsesii. Ja nie som nejaký študovaný psychológ, ale si myslím, že mnoho ľudí dneska trpí tým, čo nazývame kompulzivita. A keď sme nejak tak obsesívni, ja neviem, svojim úspechom, môžeme robiť veľmi vážne chyby v našom živote. Ja som mal tiež príležitosť mať kontakt so sestričkami, ktoré máme vo Svätej Zemi, s karmelitankami. A tam som videl, že sestry karmelitanky majú pevný program. Že tam tá komunita funguje, by som povedal, tak v duchovnom živote o mnoho lepšie ako my, keď žijeme v takom veľkom svete. Teda každý deň majú predpísané hodiny na modlitby, na duchovné rozjímanie a tak ďalej, koľko môžu času stráviť v komunite, až prídu k tomu, že už v živote nehrešia. Že už, oni už žiadne chyby nemajú. A nakoniec prídete aj k tomu, že však ja už som dokonalý. Keď som bol ešte mladý, tak som robil nejaké chyby, ale už ich teraz nemám. Teda pozor, aby nás nejaká disciplína, ktorá je podložená určitými úspechami v živote,
neviedla k nejakej tvrdosti voči druhým. Toto je veľmi dôležité. Teda určite, že nemôžeme byť takí, ktorí sa vyvyšujú nad slabšími. Nemôžeme byť ako malé dieťa, ktoré keď vidí, že prostredie je nejak disciplinované a tatko ho učí a drví, zatne pes a ide za ním. Ale si tatko ho učí niekedy aj takým strachom. Keď chlapca narežete po zadku, potom on ide za vami, ale on nejde z lásky za vami. A teda, samozrejme, že disciplína je dôležitá, ale nie rigidita. Pán Ježiš sa hovorí v Evanjeliu podľa Lukáša, ide s pevnou vôľou až so zatvrdilou tvárou do Jeruzalema. Pozor, ale on nie je rigidný. Pán Ježiš má čas, aby brával deti do svojho lona, aby ich žehnal. Pán Ježiš je aj prívetivý, Pán Ježiš. A teda, samozrejme, aj v našom živote platí asi to, že niekedy prehnaná disciplína, organizovanosť, môže byť len krycí manéver prečo. Pretože my chceme byť aj pochopení, aj milovaní. Teda, samozrejme, že disciplína je dar od Pána Boha. Vtedy je dobrá, keď premáhame ňou zlo a vtedy, keď vedie k vnútornému obráteniu. Citujem knihu Prísloví, 4. kapitole, v 13. tom verši sa hovorí, privin sa pevne k náuke a nepúzďu, nerozluč sa s ňou, ona je tvojim životom. Teda, pokiaľ je disciplína založená na vzťahu a motivovaná túžbou, potom je dobrá. A teda, chcel som to tak zdôrazniť, aby sme teda pochopili, že pri konaní, pri poznávaní Božej vôle je veľmi dôležité posvetiť čas. Teda, vyhradiť si ten čas, ktorý denne dávame Pánu Bohu. A urobiť všetko preto, aby sme to dokázali. Teda, samozrejme, chcem toto zdôrazniť, že jestuje rozdiel medzi vôľou ako determináciou, ako teda nejakou striktnou disciplínou a jestuje rozdiel medzi vôľou ako túžbou. Teda túžba, ako uvidíme, je o mnoho silnejší taký formačný prostriedok ako samotná silná vôľa. A vieme, že takou korunou všetkých modlitieb, ktorú sa modlíme nakoniec vo Svätej omši, je modlitba Otče náša. A teda, predovšetkým, modlitba Otče náša je prosba za Božie kráľovstvo, ale je akosi sérum proti vlastnému egoizmu. Teda všimnite si, že my sa v Otče náši nemodlíme, Otče môj, ktorý si na nebesiach, buď moja vôľa a tak ďalej, odpusť mi moje viny, ako ja odpúšťam, ale vždycky sme to my. Vždycky je tam plurál. Teda je to modlitba predovšetkým komunity ako takej. Je to modlitba odovzdania seba samého do Božej lásky, do Božej prozreteľnosti. Aj za cenu obeti seba samého. A všimnite si, že tam je zdôraznené, buď vôľa tvoja tak, ako v nebi, tak i na zemi. Teda rozhodne, keď my odovzdáme svoju vôľu Bohu, vtedy sa stávame jedno s Ježišom Kristom. A teda čo je dôležité? Aby sme vedeli pri poznávaní Božej vôli stratiť seba samého. A teraz si myslím, že je dôležité, aby sme si prečítali jednu stať biblickú, ktorá hovorí o Ježišovi Kristovi v Getsemanskej záhrade. Teda myslím si, že tá skúsenosť agónie Pána Ježiša na Olivovej hore jeden z najkrajších príkladov, kde sa naučíme aj modliť, aj poznávať Božiu vôľu. Teda určite ona nás môže inšpirovať. A preto čítam z Evanjelia podľa Lukáša 22. kapitolu 39. až 46. verš. Potom vyšiel von. Ako zvyčajne šiel na Olivovú horu a učeníci išli za ním. Keď prišiel na miesto, povedali, modlite sa, aby ste neprišli do pokušenia. Sám sa od nich vzdialil asi toľko, čo by kameňom dohodil, kľakol si a modlil sa. Oče, ak chceš, vezmi odo mňa tento kalich. No nie moja, ale tvoja vôľa nech sa stane. Tu sa mu zjavil anjel z neba a posilňoval ho. A on sa smrteľnej úzkosti ešte vrúcnejšie modlil, pričom mu podstiekal na zem ako kvapky krvi. On stal od modlitby a vrátil sa k učeníkom, našiel ich spať od zármutku. I povedal im, čo spíte. Vstaňte, modlite sa, aby ste neprišli do pokušenia. Teda všimnite si, že Ježiš Kristus sa modlí veľmi krátko. Hádam, dôležitá je aj tá poloha jeho tela, že sa modlí za kolenách. Vidíte, ticho. On sa vzdialí od učeníkov.
Ale na druhej strane ich vťahuje, ich pozýva do modlitby. Ale hádam, čo je podstatné, je, že sa modlí veľmi disponovane. Teda vidíte, že aj židovstvo zakazovalo modliť sa veľmi dlho. Teda rabini hovorili svojim veriacim, že neunúvaj Boha dlhými rečami. Pán Boh dobre vie, čo ty potrebuješ. Teda Ježiš Kristus vyjadruje akúsi túžbu a tá túžba bola, aby žil. Ale všimnite si, že Ježiš Kristus bol vyslyšaný vo svojej modlitbe, pretože nie je na prvom mieste túžba, aby ju Boh vypočul. Túžba po živote. Na prvom mieste nie moja, ale tvoja vôľa nech sa stane. Všimnite si, ako ustupuje Ježišov egoizmus. Ten púd sebazáchovy, ktorý je taký pochopiteľný, je taký ľudský. Ale Ježiš Kristus jednoducho odovzdáva svoju vôľu do Božej vôle. Tam sa jeho vôľa stretáva s vôľou Otcovou. A toto Ježiš Kristus pokladá za sväté. Teda rozhodne, že modlitba Ježiša Krista v Getsemanskej záhrade nás učí čo? Modliť sa dobre. Teda raz, keď dokážeme modlitbe povedať, buď vôľa tvoja, hoci aj nám to proti srsti, a my by sme chceli ináč otočiť, zmanipulovať Božiu vôľu, vždycky naša modlitba je garantovaná. Ona je vždycky vyslyšaná. Lenže o to ide, aby sme vedeli otvoriť seba samého Božej vôli. A to sa nám samozrejme veľmi často nechce. Teda, čo od nás Boh chce? Aby sme mu odovzdali našu sebaistotu. Teda, vôľa chcieť, aby determinovaný bez lásky nás vedia len k duchovnej smrti. Teda nikto nemôže byť otvorený Božiemu duchu, pokiaľ sa zredukuje iba ľudská osoba na telo a na dušu. Na nejakú púdovosť, alebo na niektoré možno ušľachtilejšie city, určité vzťahy. Teda jednoducho Boh chce intimitu od nás, ale v tom slova zmysle, aby sme sa mu vedeli otvoriť. Určite, že Ježiš Kristus, ako sme si povedali, nie je ani, nemodlí sa ani disciplinovane nejak, ani z nejakej povinnosti, ani z nejakej tvrdohlavosti, ale u Ježiša jestuje túžba. Môžeme povedať taká pasia po Bohu. A toto je veľmi dôležité. Keď čítate Evangelium podľa Lukáša, Ježiš Kristus sa veľmi často modlí, aby poznal Božiu vôľu. Či pri krste, alebo pri premenení na hore. Ježiš Kristus sa modlí na Olivovej hore, on sa modlí na kríži. Stále ho nachádzame ako muža modlitby. Teda my veľmi často, ako si podľa psychológov, nedokážeme poznať alebo dobre dešifrovať Božiu vôľu, pretože máme aj pocit viny. A teda preto je veľmi dôležitá to, čo nazývame psychosyntéza. Dobrá svätá spoveď. Možno to aj tak v živote povedať, aby sme mali aj duchovného vodcu, aby sme mali kňaza, ktorému môžeme sa zdôveriť a kňaza, ktorý by nás mohol v živote vedel usmerniť. A teda nejakým spôsobom nám dať vštepiť určité zásady, ako hľadať Božiu vôľu. Ale v podstate tam ide o to, aby sme vedeli stratiť seba samého. A toto už nemôže urobiť duchovný vodca. To nemôže urobiť ani ten najlepší kňaz. Všimnite si, že aj Ježiš Kristus, keď stretol toho bohatého mladíka, on ho už neznásilnil. On mu povedal, nechaj všetko, choď a rozdaj chudobným a nasleduj ma. Šiel? No samozrejme, že nešiel. Teda, vidíte, i ten najlepší kňaz si nedokázal poradiť ani s ním, ani s Judášom, ani s mnohými inými. Určite, že keby Ježiš Kristus dneska prišiel na Slovensko, ja viem, že zo začiatku by prišlo viac ako 200 ľudí ho počúvať. Ale nakoniec by sme ho poslali kdesi preč. Teda nepotrebovali by sme, aby nám kázal do nášho svedomia, aby nás vnútorne rozrušil, aby nám kradol naše náboženstvo. My potrebujeme mať veci, aby sme ich mali isté. Teda Ducha Božieho, ktorý vanie a nevieme odkiaľ, my v ľudskej psychológii nemáme až tak rádi. A preto poznávať Božiu lásku, poznávať seba samého, poznať Božiu vôľu si myslím, je veľmi ťažké. Teda skúsme, ako taký by som povedal, bonus tejto prednášky, trošku uvažovať a meditovať nad tým, či sa moja vôľa, aj v modlitbe, aj v mojom duchovnom živote, motivuje láskou alebo povinnosťou. Teda, ja chcem poznať Božiu vôľu, ale čo to asi pre mňa znamená?
Chcem Božiu vôľu poznať, pretože sa bojím Boha, pretože mám nejaký strach pred ním, pretože cítim, že to je moja povinnosť, alebo naozaj mám nejakú autentickú Božiu vôľu. Všimnite si, urobím to, alebo ilustrujem to na takom príklade. Väčšina ľudí, keď je mladá, hľada Božiu vôľu. Teda ja, keď som mal nejakých 19-20 rokov, hľadal som Božiu vôľu. Raz mi jeden kňaz povedal tak, že Božia vôľa je to, čo chceš. A nesúhlasil som celkom s jeho predstavou, ale nakoniec je to tak. Môžem povedať, však som ju našiel, bol som vysvetený za kňaza, 30 rokov som fungoval ako kňaza. Dneska nemám nejaké, by som povedal, aspoň si myslím vo svedomí, plány, aby som, ja neviem, život v cirkvi nechal. Aby som sa oženil a založil si rodinu, však už som starý cal. Teda ja si myslím, že aj sestričky tu, hádam, už si to v živote rozmysleli a vy, ktorí ste tiež ženatí, čo už teraz pojete za sestričku? Teda jednoducho už sme splnili Božiu vôľu, nie? Teda, vidíte, tie predstavy máme také. Však som už dal ruku na plúha a Evanjelium hovorí, kto položil ruku na plúh, ne už sa nekúka dozadu, ne už sa neobracia. Aby sme to splnili, nie? He, a kde je priateľstvo s Bohom? A kde je také hĺbšie hľadanie Božej vôle? Teda pozor, Božia vôľa nie je len nejaké podriadenie sa. Ja nemôžeme tak konštatovať aj na konci každého dňa. Viete, ja už som splnil svoju vôľu, lebo breviár som sa odmodlil, omšu som si odslúžil a som sa pomodlil aj rúženec. A viete, že dokonca aj krížovú cestu. Som si odfajkol, ja som splnil Božiu vôľu. A kde je moja vnútorná disponibilita voči Bohu? Kde je to hĺbšie volanie, ktoré predstavuje akosi inú túžbu po Bohu. Určite, že poznáte dejiny ruského putníka. Ono, že mnohí ste čítali, je to klasické dielo spirituality. A vidíte, že ten putník chce ísť si na hrob, tuším, svätého Inocenta do Irkutsku. Teda má prejsť celým Ruskom, kráčať celý rok. A na ceste cíti, že to nie je len tak, že ako putník kráča, že predsa by mal prehlbiť akýsi vnútorný vzťah k Pánom Bohom. A vypozná Božiu vôľu, odrieka modlitbu, Pane Ježišu Kriste, Syn Boha živého, zmiluj sa nado mnou hriešníkom. Možno je to tak, možno to parafrazujem, ale najprv to odrieka možno 5 razy, 10 razy, je roztržitý, potom 20 razy, potom až 30, potom sa to učí odriekať pol hodinu, hodinu, až nakoniec tá modlitba vôjde do jeho žil, je si do jeho vnútra. Teda, ako si celé jeho dýchanie sa stáva takou ustavičnou modlitbou. A myslím si, že toto je ten rozdiel medzi poznávaním Božej vôle ako povinnosťou, ako nejakou determináciou, že ja chcem poznať Božiu vôľu a to je moja povinnosť a túžba. Teda, tu sme viac menej pri tom, čo už sme hovorili, že je rozdiel medzi pozornosťou, vnímavosťou a determináciou. Zo života svätého Jána Vianney sa hovorí, že poznal nejakého sedliaka, ktorý tam chodil do Arsu. Sedliak prišiel, sadol si do kostola a pozeral na svätostánok. On si ho tak všimol a pýta sa, že čo ty robíš? Čo hovoríš Pánu Bohu? A svätý Ján mu ten sedliak mu hovorí, ja pozerám na ňo a on pozerá na mňa. Teda v podstate dôležitá je vnímavosť. Vy možno, že poznáte meno Simon Weil. Teda viete, že Simon Weil bola židovka. Ona zomrela asi 34-ročná na anorexiu. Ale nie preto, že chcela byť modelka. Ale preto, že tak spolucítila s ľuďmi, ktorí boli vykorisťovaní robotov. Nikdy sa nedala pokrstiť. A predsa túžila po Kristovi, po krste. Lenže nechcela v svojom živote vstúpiť do nejakej inštitúcie. Pre ňu bol problém tá rigidita cirkvi. Je tá zafixovanosť. Fara, kostol, svetostánok. Desatoro Božích prikázaní, katechizmus. A už ideš do neba, keď toto dodržíš. A teda nakoniec zomrela veľmi mladá, ale celý kresťanský svet ju uznáva za veľkú mystičku. Teda v podstate i mysticizmus, tá, by som povedal, nedefinovaná túžba po Bohu, je hádam dôležitá, aby sme lepšie poznali Božiu vôľu. Aby sme ako si inými zmyslami zachytili vanutie Božieho ducha. Teda toto si myslím, že je veľmi dôležité, aby sme si nepredstavovali Boha ako niekoho, koho môžeme kontrolovať. A zase, určite, že si musíme pomáhať aj pri hľadaní Božej vôle činorodovlásko.
Teda to, čo hovorí eschatologická reč pána Ježiša. Poznaj komunitu, poznaj predovšetkým biedných, pomáhaj im. A pán Boh, ja myslím si, že nám dá určité prostriedky k tomu, aby sme poznali Božiu vôľu. Aby sme sa z ňou vedeli stotožniť. Teda v podstate duchovný život prichádza vtedy, keď ja dám smrť, ale keď zažehnám všetky svoje úsilia, svoje projekty. U mňa je dôležité, aby som sa odovzdal Pánu Bohu. Hovorí aj Pán Ježiš v 16. kapitole Evanjelia podľa Matúša, že každý, kto si chce zachovať svoj život, stratí ho. Ale kto stratí svoj život pre mňa, nájde ho. Ale tu zase je dôležité, aby sme nestratili a nehľadali náš život tak, ako to chceme my. Ako si to my predstavujeme, ako je to kdesi predpísané. Ako my sme determinovaní. Teda zase, aj tu si myslím, že trošku uvažujme nad krížom Pána Ježiša. Ich Pán Ježiš bol taký človek ako my. Pravý Boh a pravý človek. A všimnite si, že Pán Ježiš bol aj sám. A bol celý život nepochopený. On mal možno úmysel s niekým sa podeliť Kristus Pána. Nedokázal sa s niekým podeliť, pretože ho nikto nechápal. Pán Ježiš predvídal vierolomnosť svätého Petra. Aj zradu Judáša. A predsa ide dopredu. Predsa sa snaží v modlitbe, v každodennom správaní, nejak stotožniť sa s Božou vôľou. Teda, opäť, Boh je veľmi slobodný voči nám. To povedal aj svätý Ján Kríža, neviem, či som ho citoval. Svätý Ján Kríža povedal, že nesnaž sa nejak pochopiť Pána Boha, pretože Pán Boh voči tebe je slobodný. A toto je dôkaz jeho slobody, jeho nadradenosti voči tebe. Teda, zase si myslím, že je dôležité, aby sme poznali Božiu vôľu predovšetkým cez našu ľudskú slabosť. Teda cez našu ľudskú zraniteľnosť. Pretože všetci ju nosíme v sebe. Ako zraniteľný bol hádam ľudskej psychológie Ježiš Kristus, máme príklad svätého Pavla. Svätý Pavol v 2. liste Korintianom 12. kapitole hovorí o trni, ktorý mu bol daný do tela ako taký satanov posol. A hovorí svätý Pavol, aby som sa nevyvyšoval, bol mi daný do tela osteň. A tri razy som prosil, aby odstúpil odo mňa, ale Pán mi povedal, stačí ti moja milosť, lebo Božia sila sa prejavuje v ľudskej slabosti. My nevieme presne, kto bol ten satanov posol. Či to bola pýcha svätého Pavla. Či to bola jeho možno neschopnosť vedieť komunikovať, stotožniť sa s druhými. Alebo ten komplex, ktorý sme hovorili pri enagrame, že svätý Pavol vedel byť aj hnevlivý, že chcel mať všetko podľa svojich predstav a chcel sa toho aj zbaviť. A nešlo to tak ľahko. Teda ja viem, že máme určité sklony ľudskej pýchy. My máme určité neresti, ktoré v sebe nosíme. A tu zase chcem prizvukovať, že je dôležité, aby sme v našom živote poznali zlo, ktoré nás niekedy veľmi zviazalo v našom živote. Teda nechcem tu rozoberať všelijaké teórie, ktoré platia, neviem, pre decko, ktoré nie je chcené do rodiny. Pre úzkosti, ktoré má matka ešte pred počatím. Ale každý z nás nejak v živote sa identifikoval s tajomstvom zla. A preto je veľmi dôležité, aby sme aj v našej duchovnosti, hádam ešte pred vyznaním hriechov, prosili o omilostenie. Aby sme prosili o uzdravenie našej duše. A toto nám nemôže dať nejaký psychiater, nejaký psychológ, nejaký ľudový liečiteľ. Nakoniec kňaz vám môže dať rozrešenie, ale niekedy je dôležité, aby sme sa my modlili, alebo prosili aj iných o modlitbu, o naše vnútorné uzdravenie. O tom budem ešte hovoriť v tej ďalšej prednáške. Teda určite, že my na našom tele, teda vlastnej osobe, skúšame mnohé bolesti, mnohé radosti, samozrejme aj lásku, ale niekedy aj zrádu. Naši najlepší priatelia nás mnoho nás zrádia. A teda určite, že utrpenie môžeme odmietnúť, alebo z lásky u Kristovi ho prijať. Ale vtedy, keď sa my stotožňujeme s Kristom v jeho kríži, ja si myslím, že máme stále lepšiu šancu poznávať Božiu vôľu. Teda i preto to naša zraniteľnosť je dôležitá. Ja viem, my sa pýtame tak, že či vôbec utrpenie v našom živote má význam. Možno preto, že sme takí nezreli, pretože sme takí krehkí. Pretože tak sa stávame na zadne. Pred Božou vôľou je dôležité, že Pán Boh nás takýmito urobil. Ako by sme chápali potom
tie slova svätého Pavla z listu Kolosanom, ktorý hovorí, že teraz sa radujem na utrpeniach pre vás a na vlastnom tele doplňam to, čo chýba Kristovmu utrpenie pre jeho telo, ktorým je cirkev. Všimnite si, že keď svätý Pavol píše druhý list Timotejovi, mu píše, ty trp spolu so mnou. Ako by to mohol svätý Pavol žiadať? Keby aj utrpenie nebolo nejaké mystické. Keby ono potom neviedlo k hĺbšiemu poznaniu Boha a samozrejme poznaniu Božej vôly. Teda, čo potrebujeme? Spolu so svätým Pavlom, ja si myslím, že musíme sa zdať určitej ilúzii svojej autokontroly, takého svojho majstrovstva. Že všetko vieme a že už nič nepotrebujeme. Teda, keď chceme naozaj objaviť seba samých, musíme objaviť Kristov kríž, aby ten kríž sa stal aj našim kríčom. Teda, už v tom prvom citáte sme hovorili, že Kristus bol tichý a pokorný srdcom a vyzýva nás, aby sme mu dali svoje jarmo, pretože jeho jarmo je príjemné a jeho bremeno je ľahké. Teda, určite, že viete, ako vyzerali bremena, teda jarma. Je jedna galilejská legenda, ktorá hovorí, že Ježiš Kristus robil najlepšie jarma v Galilei. Ale to robenie jarma spočívalo asi v tom, že ono sa robilo na mieru. Ako takí lepšie situovaní ľudia si dávajú robiť šaty, aspoň obleky na mieru, aby tie falda na sadla nebolo tak dobre vidno, aby to tak pekne zakrylo. Teda dôležité bolo, aby sa mladiacemu volovi nedávalo obojok, aby sme netrápili zviera. A aby to jarmo drevené nerezal, ale ono to bolo robené pre dvoch volov, nie pre jedného. A teda obidva voli museli prísť tomu tesárovi, krajčírovi, to, ktorý to pekne zhotovil. Teda my máme nejaké to jarmo na nás, tú našu ľudskú psychológiu, zraniteľnosť, obmedzenosť. Ale kto je vedľa nás? Ježiš Kristus. Šimon Cyrenský neniesol celý Kristov kríž. On ho niesol s Kristom. A za koho? Za Alexandra Rufa. Prečo by sme ich mali spomenutých potom vo Svetom písme? Teda určite, že akýsi Boží plán od večnosti je, aby sme sa stali sebou samým, ako sme si povedali. A stať sa sebou samým a poznať lepšie vôľu Božiu znamená žiť podľa Božej prozretelnosti. Hádam, v tomto pláne možno je dôležité, aby sme pochopili, že možno pre Boha nie je dôležité, že sme muž alebo žena. Ani nie je dôležité, v ktorom národe a v ktorom storočí sme sa narodili. Ani nie je dôležité, koho si zobral za manželku, alebo či si žil ako kňaz alebo sestrička. Ale je dôležité, aby si bol sám sebou. Aby si poznal Božiu vôľu. A ja si myslím, že tu je dôležité poznať aj také vnútorné hnutia. To, čo nazývame impulzy nášho srdca. A o Abrahamovi sa hovorilo v rabínskych spisoch, že mal veľmi dobrú vyváženosť medzi tým, čo nazývame jecer tov a jecer rá. Teda jecer po hebrejsky znamená impuls. Také hnutie, naklonosť. Teda to, čo sme hovorili v enegráme, že je nejaký mechanizmus, ktorý nás ženie. Tá kompulzia vnútorná, ktorá, ale pozor, nemôže byť našim Bohom v živote. Teda, keď nájdeme tú vyváženosť Bohu, ja si myslím, že nájdeme aj naše šťastie. Teda určite, že tu sú dôležité aj emócie, ale je dôležité, ako naše emócie, naše city disponujeme Pánu Bohu. A my všetci vieme, že ich máme. A že zohrávajú veľmi dôležitú úlohu v našom živote. A práve tie emócie, ktoré sú také neskrotené, ranené, tie by sme mali disponovať Bohu. Teda preto, keď sa modlíme o uzdravenie celého človeka, celej ľudskej osobnosti, myslím si, že tam je dôležitá tá modlitba o omilostenie. Pretože zranené city sa aj ťažko liečia. Neusmernené city sa veľmi ťažko dávajú dohromady. Totiž to je ten problém, že ľudia, ako sme si hovorili, hneď liečia telo a dušu a v našej modernej mentalite hneď chceme sa zbaviť akejkoľvek bolesti. Už vôbec neliečíme ducha. A my by sme chceli, aby aj náš vzťah Bohu, aj naše poznanie Božej vôle bolo oživené hneď. A to nejde. Náš vzťah Bohu je celoživotný program. Ono to potrebuje veľmi veľa času. A preto, ako si sa hovorí pri rozlišovaní nášho duchovného života, že máme podľa svätého Ignáca z Loyoli rozlišovať dve životné cesty. A teda my vieme, že existuje naše kráľovstvo, naše ľudskej prirodzenosti
a jestuje Božie kráľovstvo. A je to tak. Keď sa my dokážeme vzdať nášho ľudského kráľovstva, nášho ľudského egoizmu pre Boha, ako hovorí svätý Ignác, naplní nás Boží kľud, Boží pokoj. Ale i tak, nedokážeme to urobiť hneď. Nie je to možné zo sekundy na sekundu. Teda určite je dôležité prispôsobovať naše srdce Božím impulzom. A preto samozrejme potrebujeme modlitbu. Preto potrebujeme ticho. Preto potrebujeme poznávať seba samých. A niekedy potrebujeme aj oceniť našu ľudskú osamelosť, pretože i tá je Božím dárom. Už som hovoril o matke Tereze, ktorá určite, že cítila celý život ako si duchovnú suchotu. A raz sa Tereza závili, pýtala Ježíša Krista v takých súkromných zjaveniach, že kde si bol, keď ja som ťa 10 rokov necítila. A vtedy jej hovorí, Ježíš Kristus, ja som bol v teba. Ja som bol v tvojom srdci. Teda rozhodne, že pri hľadaní Božej vôle, ja si myslím, je veľmi dôležité aj to, čo my nazývame spytovanie svedomia. Teda mali by sme si zadeliť aj v našom živote čas tak, aby sme sa na konci dňa vedeli opýtať, že či sme plnili Božiu vôľu. Či sme ju plnili len zo strachu, z povinnosti, alebo naozaj sme hľadali túžbou Ježíša Krista. Ja viem, že nikdy nemôžeme povedať, že sme dostatočne splnili všetko. Viete, že napríklad svätý František sa spovedal 3 razy deň. A vždy sa spovedal vraj z jednej veci. Nemiloval som dostatočne. Kto z nás môže povedať, že miloval už dostatočne? Kto z nás môže povedať, že sme úplne perfektní? Hádam, takým je iba Boh. A teda tých 10 minút večer je veľmi dôležité, pretože Ježiš chce, aby sme nejakým spôsobom pomaličky sa odklonili od našej egocentricity. Teda, čo chcem povedať, aby sme v tých 10 minútach nejak si položili také kritické otázky, či sme skutočne, ale skutočne dovolili Bohu cez Ježiša Krista, cez Ducha Svätého, aby pracoval cez nás. Aby konal cez nás. Aby predovšetkým naše skutky, na základe ktorých nás posudzujú ľudia, či naozaj oni boli podľa Božej vôle. Teda vedieť sa prispôsobiť impulzom Božieho srdca, ja si myslím, že je veľmi dôležité. Teda dneska žijeme v takom počítačovom veku. A ja neviem, mnohí ľudia, keď chcú, aby počítač nejak vyskočil na nejaký program, ktorý je preferovaný, oni dajú tzv. Default. Teda oni si to tak vedia nastaviť. A my by sme sa mali tak duchovne vedieť defaultovať, aby sme boli vždycky na Božej voľne. Teda, samozrejme, že to nejde tak ľahko. Ja si veľmi dobre uvedomujem, že my máme určité naše zákonitosti. Svätý Pavol to hovorí v 7. kapitole listu Rímanom, že ja viem, čo mám robiť, ale napriek tomu ma tlačí ľudská prírodzenosť a cítite sa, ako keby sedel na 2 stoličkách. Taký rozdelený. Teda aj vie, čo má robiť a robí inak. Koná inak. Lenže jestuje aj dôvera Boha. A ja si myslím, že konanie Božej vôle, a tým skončím, nás nakoniec môže viesť k tomu, aby sme našli správnu cestu k kresťanskej komunite. Ku spoločenstvu ako takému. A toto si myslím, že je veľmi dôležité, pretože sami tak cítite, aj na základe, ja neviem, tých ilustrácií, ktoré som vám predtým povedal, že my zame z kostola, ešte nezaznením, ide mene Božom, že my skutočne tam ideme len z povinnosti, že my nemáme záujem o toho druhého, že my ho nemilujeme, že my toho človeka nechceme ani vypočuť. A sme najradšej, aby sme ho ani nepozdravili. Teda konanie Božej vôle znamená byť otvorený nielen samozrejme voči sebe, voči Pánu Bohu, ale voči druhým. A toto je potom aj kvalita nášho kresťanstva, ktorý svet dneska veľmi testuje. Ďakujem pekne.